Gabčíkove bol na jeseň minulého roka zriadený utečenecký tábor. Obyvatelia mali z príchodu migrantov zmiešané pocity. Mali strach, pretože nevedeli, čo ich čaká. Nepomohlo im ani referendum. V súčasnosti je tam 500 ľudí, ktorí čakajú na azyl v Rakúsku. Keď odídu, prídu ďalší a proces sa bude opakovať. Situáciu denne monitoruje aj polícia. Napriek obavám by sa dalo spolunažívanie ľudí v tomto mestečku nazvať momentálne ako pokojné. Primátor sa vyjadril, že doteraz nebol zaznamenaný žiadny incident. Sýrčania sa voľne pohybujú po uliciach Gabčíkova, stretli sme ich aj s našou kamerou. Ak by sa čokoľvek prihodilo na azyl, v susednej krajine by mohli na dobro zabudnúť. Boli obavy, možno, že aj teraz sú. Nie, že možno, ale určite, lebo viete, ja vždy hovorím, že kľudný tedy budeme, keď už posledný utečenec odtiaľ to odíde. No tak ale, viete, skúsenosti môžem povedať, že chvála Bohu sú dobré. Tak my sme tu žiadny problém s týmito ľuďmi nemali.